Mojšová Lučka bude bežať do strojom v malej dikče, môžu si ho čeknúť, odskúšať, ak sa im zapáči, môžeme sa porozprávať. A so strojníkom je si diviak Jarko. Dúfam, že im tu stavicu teraz hodí krajšie ako nám. Ale nebojte sa, Jarino vám prišiel len o 4 z diskotéky, je odpočinutý, uvidíte behať záchod. Ale veľká škoda, neviem ako prišiel. Po 4, po 2, niekto nevie. Ja viem, že uštil. Život tu typovať, prečo volajú diviak, pokoľko prišiel. Aha. Išiel pod rok, ty nedošiel pod kopec, došiel pod kopec, potom 4x4, vyšiel hore na kopec a zase išiel svoj pod rok. Góly máme? Góly máme. A má to super nepočúval, čas si nepočúval, že Jarko prihnul. Som videl Várašov po deti v stredu. Bolo by dobre o 4 sa dívať skolo žalúbky, ako chodí domov. Tak mama bola určite spokojná, lebo Jaro hovoril, že doma niečo navaril, nejaké stote, ale že ma to nechal na chodníku, tak neviem prečo. Nie. Veď predsa máme iného kuchára. To náš pojar varí doma v posteli. Tak my celkovo máme u nás na stane kuchárov, zvaných takých labúznikov, sem tam hovoria stote a sem tam činu jednej špecialitách, ale väčšinou to vždy dajú na chodník, ja to nechápem. Jak pravý klasik, ak pijú, čo pijú, vždycky je tam vlasák. Páni, poprosím vás, máte poslednú pol minútku, pokiaľ chcete byť úspešní a klasifikovaní, lepšie ako kolegovia pred vami, poďte na sa. Výber na základu, na takovom mašinu. Dobrý znáte, môžeme ísť. Nechali na miesta, vybráte sa. Pozor!